Ahojte, vítame vás v rubrike Lalov radí, kde by sme vám spolu s našimi hostiami chceli priniesť odpovede na otázky, ktoré rodičov najviac trápia. Aktuálne sa pozrieme na otázky týkajúce sa leta a našim dnešným hosťom je pediatrička Hanka Hulalová. Moje meno je Marcel. Ja som Michal a spolu stojíme za značkou Lalavu. Ahoj Hanka. Ahojte, ďakujem za privítanie. Máme leto v plnom prúde a teda veľa rodičov zaujíma, hlavne z takých, ktorí majú už malé bábätka. Ako sa vysporiadať s týmito horúcimi dňami? Môžu byť rizikové takéto horúčavy pre malé bábätka? Áno, hlavne pre tie najmenšie a novorodencov, ktorí nemajú ešte dobre vyvinutú termoreguláciu. Keďže, keby som takto povedala, tak povrch tela dieťaťa je o mnoho väčší ako povrch dospelého človeka, takže o mnoho rýchlejšie stráca tekutiny. Rovnako nemá ešte dobre vyvinuté potenie a teda ochladzovanie pomocou potných žľaz, takže hrozí prehriatie. Hlavne keď sú horúčaví a rodičia nerobia správne opatrenia. Čo môžu byť tieto správne opatrenia? Čo sa týka napríklad oblečenia alebo hydratácie? Rodičia by mali dbať na to, aby deti boli vo vzdušnom oblečení, ktorom sa nebudú prehrievať a aby sa teda vyhýbali tým najväčším horkám, hlavne s maličkými babetkami. Hlavne keď teda zostávajú s takými najmenšími deťmi mimo najväčších horúčav vnútri, ideálne v takom chladnejšom prostredí a vyhýbali sa teda priamým horúčavám vonku. Chodí kočikovať buď v skorých ranných hodinách alebo skôr podvečer. Deti do pol roka by mali byť pred slnkom, by sa vôbec nemali vystavovať slnku, takže by mali byť chránené, buď sú v tieni, alebo majú na kočíkoch dážničke alebo striežky. Čo sa naozaj by sa mali tomu rodičia vyhnúť, je prikrývať kočíky nejakou plienkou alebo nejakou tkaninou, ktorú by sme chceli deti chrániť pred slnkom, lebo to je ako v aute. Tie deti sa môžu veľmi rýchlo prehriať a teplota v kočiku veľmi rýchlo stupne, takže toto naozaj nerobiť. Lepšie je, keď je dieťa chránené ako striežkou alebo dážnikom. U starších detí mali by sme používať krémy proti opalovaniu, môžeme použiť buď minerálne filtre, čo sa odporúča hlavne u tých menších detí, ktoré vlastne pôsobia tak, že filter spôsobí bariéru, ktorá odráža slnečné lúče, alebo potom chemické filtre, klasické SPF-ka, mali by byť aspoň 50, ktoré chránia detskú pokožku. Treba chrániť aj oči. Už od pol roka sa odporúča, aby deti mali chránený zrak slnečnými okuliármi, teda kvalitnými s UV ochranou. Ak tieto deti tie okuliare nevedia tolerovať, lebo viem si predstaviť, že deti to stále strhajú, treba im chrániť zrak aspoň šiltom. Môžem sa spýtať, keď nasadáme s deťmi do auta, ten rozdiel v teplot alebo tú klimatizáciu v aute, ako by sme mali nadstaviť? Není dobré, ak sú veľmi veľké rozdiely medzi horúčav vonku a vnútri, ale tiež není dobré, aby dieťa bolo v úplne rozhorúčenom aute. Odporúčam auto predtým, ako tam nasadíme s úplne malým bábätkom, troška vychladiť, ale iba o pár stupňov, aby bolo menej ako je vonku. Takže dajme tomu, keď je vonku 35 stupňov, dáme v aute 30 alebo 29, aby tie rozdiely neboli veľmi veľké. A tak poznáme to všetci, to majú v podstate s týmto problém aj dospelí, takže ten veľký teplotný rozdiel spraví svoje aj s dospelým a teda nie ešte s malými deťmi. Chcem sa spýtať, my sme mali vždy boj taký, že ako obliecť bábätko. Žena by ho vrstvila najradšej, ja by som bol najradšej, keby bolo iba v plienke. Ja si myslím, že keď sú hlavne tieto horúčavy, je dobré, aby dieťa malo oblečenie, nie úplne holé, ale aby malo nejaké vzdušné bavlnené oblečenie alebo také tenučké košielky, pretože hlavne keď sme s deťmi vonku, malé deti by mali byť chránené pred slnkom. Je dobre chrániť ich pokožku nejakým UV oblečením alebo teda tenkými bavlnenými košielkami. Rovnako deti sa potom menej potia a vyhneme sa napríklad potničkám alebo nejakým zapareninkám. V prípade, že sú vonku nejaké veľké horúčavy a zdá sa nám, že to dieťa je možno nejako prehriate, dá sa to nejako úplne laicky jednoducho v podstate zmerať okrem dotyku čela, alebo respektíve ako zistíme, že to dieťa je prehriate a kedy už je možno dobre vyhľadať nejakú pomoc. Prehriaté dieťa vidím podľa toho, že je červené v tvári, môže byť spotené, ale môže byť aj suché. Keď už je ťažší stupeň dehydratácie, nemusí byť spotené, môže mať zrýchlené dýchanie, silnejšie mu bije srdce, môže mať nejakú poruchu vedomia, správa sa nejak buď
nezvyčajne stonka alebo plače, alebo je také spavejšie, vtedy už treba zasiahnuť. To dieťa treba urgentne dostať do nejakého chladnejšieho prostredia, prípadne do klimatizovaného priestoru alebo do tieňa. Treba mu i hneď poskytnúť tekutiny. Treba ho nejako, že reálne aj že schladiť? Alebo kedy je už ten moment, že už toto dajme tomu, že nejdeme nič riskovať a budeme volať napríklad nejakú odbornú pomoc? Určite vtedy, keď už má dieťa poruchu vedomia alebo krče. Vtedy už i hneď treba vyhľadať lekára. Keď je dieťa rozhorúčené, môžeme ho ochladzovať buď v ponorení do vlažného kúpela, ale vlažného, nestudeného. Môžeme mu urobiť obklad s mokrými utierkami na hrudníček, alebo môžeme potierať mokrou húbkou a nechať vodu odpariť, čo je teda veľmi efektívne v tom, ako dieťa ochladiť. Asi s vlažnou vodou, hej? S takou izbovou. Takou vlažnou, áno. Pri rozoznaní úpalu a infekcie je veľmi dôležité, aby sme vedeli, čo sa dialo predtým. Najdôležšie je vedieť, že dieťa bolo v horúcom prostredí. Tedy môžeme uvažovať o úpale. Dieťa môže mať teplotu aj 40 stupňov, niekedy aj 41, čo už je život ohrozujúce, a vtedy nám nefungujú bežné antibiotika. Treba dieťa chladiť fyzikálnymi metódami. Keď má dieťa infekciu, väčšinou tie teploty nie sú až také vysoké a môžu sa prejavovať aj nejaké iné príznaky, ako je kašlík, soplík, prípadne nejaká hnačka. Vtedy dieťa, vieme teda, že nebolo v nejakom veľmi horúcom prostredí, že tam je nejaká anamnéza nejaké stykom s nejakou infekciou, alebo teda, že sa ten stav vyvinul postupne. Vtedy dáme normálne antibiotika, pozrieme si, ako zaberajú a podľa toho sa rozhodneme, či vyhľadáme lekára alebo nie. Nám sa stalo veľce niečo podobné a presne tiež to bolo v takomto nejakom letnom období a teda skončili sme potom s dcerou na infekčnom so salmonelózou. Takže to bol tiež taký jeden neveselý prípad z leta. Hanka, čomu by sme sa mali vyvarovať v horúčavách? Pri veľmi horúcom počasí, hlavne keď teda rodičia nedbajú na preventívne opatrenia, hrozí dieťaťu prehriatie, teda úpal, alebo pôsobením slnečného svetla, ostrého, to je úžeh. Úpal sa prejavuje v podstate prehriatím, dieťa je veľmi horúce, môže mať až 40 a viac stupňov, môže byť spotené, ale pri ťažkej dehydratácii aj suché, červené tvári, zrýchlenie dýcha, môže mať poruchu vedomia a dokonca až krče. Pri úžehu, kedy teda svieti priame slnko na nepokrytú hlavu, môžu byť príznaky troška neskôr, hlavne k večeru. Dieťa môže mať bolesti hlavy, vracanie, tiež zvýšenú teplotu. Tiež je veľmi dôležité správne zareagovať. Dieťa má byť v chladnom prostredí, príjmať dosť tekutín a musíme ho schladiť. Ak teda dieťa, tieto príznaky pretrvávajú, dieťa vracia, má stuhnutú šiju, prípadne sa pridružia nejaké krče, treba už vyhľadať lekárskú pomoc. Ako to môže celkom že dlho trvať? Hej, že aby sme teda vedeli, že dajme tomu, že už je to niečo vážnejšie, ja neviem, prídeme večer domov, dieťa začne mať teda nejaké prvé príznaky a či teda, že čakať, samozrejme vyskúšame všetky opatrenia, ktoré sa odporúčajú, či treba čakať do druhého dňa, dajme tomu, alebo ako toto vieme, že časovo nejako rozlišiť, či už treba vyhľadať nejakú pomoc, aby sme to, dajme tomu, mohli odlíšiť od nejakej výrozy. Samozrejme záleží od veku dieťaťa. Čím menšie dieťa, tým máme menej času na sledovanie. U väčších detí si môžeme dovoliť ešte počkať a samozrejme záleží aj od závažnosti príznakov. Keď teda hovoríme aj o tom prehriatí, dôležité je, že aká je teplota. Ak sa už pohybujeme medzi 40-41 stupňov a nevieme to nejak zraziť, už určite treba vyhľadať lekárskú pomoc. Ako často sa vo svojej praxi stretávaš s takýmito prípadmi? Vieš čo, ja sa s týmto moc nestretávam, tak to vám to poviem, lebo my sme na oddelení, akože prídu tam nejaké, nie je to až také časté, tak by som to povedala. Takéto závažné prehriatia alebo úpaly nie sú až také časté, aby museli vyhľadať lekárskú pomoc. To už ozaj by musel niekto, že vyslovene nechať niekde dieťa. Alebo príde ako vracanie s tým, že my dieťa zhydratujeme, potom sa dá do poriadku, že je to v poriadku. No. Nie je to až také časté, že by nám chodili tie deti tak často. Lebo keď je to také, že je to urgentné, tak treba letieť kam, lebo pohotovosť není v podstate celodenná. Hej, že treba ísť v prvom rade pediatričke počas. Tak ono väčšinou sa to udeje už v takých poobedných hodinách, kedy už ambulance nie. Poobedné alebo víkend, kedy ľudia. S horúčavami súvisí vlastne aj aktuálna téma, čo sú dovolenky, respektíve cestovanie s malými deťmi. Je nejaké odporúčanie, ktoré by si dala mamičkám? No,
Áno, každý chce na dovolenku aj s malými babetkami, ale treba teda vždy prispôsobiť tie podmienky na to, aby sme to všetko zvládli. Čo sa týka napríklad pri mori, vždycky by som odporúčala, aby mali deti dostatok tieňa, takže pribali buď nejaký plážový stan, slnečník, UV oblečenie, pokrývky hlavy, opalovacie krémy. A vždycky treba aj myslieť na to, že dieťa môže po ceste alebo počas dovolenky ochorieť a treba mať prichystanú aj lekárničku. Odporúčam v lekárničke mať vždycky teplomer, vždycky treba rátať s nejakými poraneniami, takže dezinfekcia, leukoplasty, obväzy. Dôležité je vždy mať niečo na zrazenie teploty. Odporúčala by som vždy aj sirupy, aj čipky. Tým pádom sa vlastne prichystáme aj na prípadné vracanie a teplotu, kedy teda podáme čipky. Nejaký rehydratačný roztok, lebo teda červené výrozy sú také najčastejšie, s čím sa môžeme stretnúť počas dovoleniek, takže vždy nejaký rehydratačný roztok, aby sme dieťatko mohli potom rehydratovať. Nejaký sprej do nosa, napríklad sprej s morskou vodou na čistenie a nejaké dekongestívne kvapky. To by bolo tiež dobre mať v cestovnej lekárničke. Môžeme sa prichystať aj na bolesť uška, aby sme mali nejaké ušné kvapky, či už burorostok alebo nejaké iné proti bolesti. Všeobecne antibiotika sa neodporúča brať na dovolenky, pretože antibiotika vždy musí prísne indikovať lekár, ale je dobré sa nachytať na také veci, napríklad ako sú bolesti zubkov, spálenie, mať nejaký krém, napríklad s pantenolom, mať nejaký ukludňujúci, fenistilgel na štipance, prípadne pri alergikoch nejaké antihistaminika. Takže klasika, neviem ako ty, ale teda my sme brali vždycky celú lekáreň na 3-dňovú dovolenku napríklad na Liptovec. Áno, tým, že som pediatrička, tak moja lekárnička je veľmi obsiahla.